Takže sme v Ľubľane. Počasíčko je skvelé, ako vidíte. A práve sa chystáme stopovať takto tu v tomto nečase do rieky. Ale na videu to nevyzerá až tak zle to počasie, ale je asi 10-krát horšie, ako to vyzerá. A máme tu vlastne pripravenú tabuľku. Sme zatajené v zastávke a uvidíme, že čo sa bude diať. Takže stop sa nám zadaril. Sme v Postojnej. Aspoň niečo. Vzal nás taký milý ujo. A tu vlastne teraz stopujeme takto, áno. Rieka. Ale aspoň tu neprší, takže môj prst stopujeme. Ináč tu nie je nič zaujímavé, takže okrem malebnej prírody. Áno. Keď dostaneme hlad, môžeme zavše. To niečo ukazuje, neviem čo, keď ste mi úplne zle. Čauky. Zdravím vás z rieky. Dobrodošli. Takto si užívame Bohémie, kým budeme mať pripravenú izbu v našom hosteli, ktorý je Sťaby loď. Stopovali sme na 3-krát. Ale bolo to... Dobrodošli, bolo to super skúsenosť a teraz už len stopujem všade. Za chvíľu čakajte vlog z pláže. Ideme na plážu. Áno, vidíte tento malebný pohľad. Ozývame sa vám z pláže. Z pláže pre psov. Ale inak tu máme tu súkromičko, nikto nám nič neokradne, máme pekný výhľad. Za chvíľu bude pršať, takže asi ideme na to. Skačeme do vody? Natočme do vody. Tu Karolina vstupuje do vody. Umývaj sa! Oplachuj sa pomaly, bude to lepšie. Čo?